Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Mount & Blade, jak som hovoril. Páčilo sa vám to strašne, čiže vám strašne ďakujem, pretože hliadnutie boli super. No a jak vidíte, hral som to trocha za kamerou. Boli sme vlastne minule, sme boli až niekde tu. Tuto. Tuším, že tu sme skončili pri tých piratoch. A teraz som sa preniestil až sem, lebo nám obložili hrad, jak vidíte, v obložení to je. A akurát idem bojovať s týmto. To bolo vážne. Ja mám teda zase klasiku. A sňaľujem to, že všetci za mnou. Chcem myslím, že to udiali. Musíme počkať aj na tých, čo sú peši. Vy budete mať teraz určite viac zem, neviem. Vy ste strašne ideme takto pokúsom asi. Trocha cval. A oni sú tu. Opa. To není moc dobré. Tu vyberuje ovládačka od Xboxu. Dobre, chlapci, ideme na to. Samozrejme takto dať. Vyhrali sme prvé vlny. Ešte by mali byť jedni. 4 zranení. No. Ďalej. 119 jednotiek mám. Super. Zase všetci za mnou. Toto môžete všetci robiť. Takto. Máte to na klávesnici F1 alebo F2. No, toto je part 2, teda. A už ich tam vidím. Ideme tam. Uvidím, že či to zostriham, lebo neviem, jak bude toto video dlhé. Všetci útokujú.
títo, čo majú teraz takéto veci, že zelené oblečenia, tak oni majú viac životov, jak keby. Pokiaľ sú není teda zranení už nejako, tak... A tento zobral teraz na prvú. To som trafil zle, nie, tak jak som chcel. Ďalšiu vlnu sme vyhrali. Ďalšia vlna. 33 jednotiek proti mne. My máme teda dobrú armádu a našťastie nám nikto neumrel. Ja som jak pánovník celej tejto zeme. Ja by som porazil kľudne aj nášho kráľa, že to je náš kráľ, mám s ním dobré vzťahy. Ten kráľ sa na vás naštve, keď pôjdete do iného kráľovstva a vlastne ho zradíte. Som sa netrafil. Toto je už celá armáda, hej. Preto som sa zapojil. Ale mohla čo sa mi stalo s mikrofónom a potom som zistil, že ho máš ale nie na toto natáčam, ale proste nemá žiadne rukavice táto, áno. Nie, to ja napravím. Nemôže používať tento predmet. Nevadí. Tak jej dáme aspoň tieto rukavice. Tento. A toto je výzbroj. Ok, má 26, 25. To vymením takto. To je dám takto. 35, 38, 6. Musíte vždycky takto. Toto je 38, to je terén. Takto. Celkom dobre. No. OK, dovednosti. A teraz, správa väzňu, to potrebujete veľmi. Veliteľství tiež. Toto si vylepšujte hlavne. Alebo inteligenciu. Toto si vylepšujte, čo chcete. A teraz vlastne nic dáme. Tu máme Imiru. Mira je už skúšená takisto. Ale keď si dám toto, tak mám 2 body už. Sa stávajú z toho, ale mocný úder a kritiku sem. Dobre. Dobre. Tak. Máme ich povylepšovaných. No. Tento hrad Karaf mi zobrali, že si ho idem
Si ja neviem. I sleduje našu karavanu, ale ju nedobehne, lebo je pomalý. Keď odíde, tak mu dám preč ten hrad. Neviem, kam išiel. Z nejakého bajeru, ale ideme... Neviem, kde. Sem. Počkaj, aké tam majú? Tak. Ideme, že zahájiť dobliehaní. Že to... v družine 8 hodín. Až sa neprete nikto, tak v pohode. Dostávam teraz rebriky. Väzť vojsko. Musia sa moji pripraviť. Nemajú výhodu, že sú hore. Nie z druhej strany. Si oni sa nahromadia. Ale už to nevypadá dobre. No, už to začína. Dobre, tak. Ideme ich tu pobiť. Minul. Bomba. To všetkých dám. Jeden mi umrel, to nie je dobré. A teda, až sa nemýlim, tak mi jeden umrel. Tu takto rýchlo pobijem, nech môžu ísť moji ďalej. Náhradu je to vždycky zložitejšie, lebo niektorí popadajú dole, pouberajú si životy. Vlastne toto by malo byť už všetko potom. To takto teda robím. Poďme do nich. Tak. Trickshot. Bum. Kto tu nejak čaká, tak ten dostane hneď. A vlastne sme to dobili. Yes. Dobre. Super. Všetkých zajmem. Dobre. A asi sa s vami lúčim, ľudia. To je všetko. A uvidíme sa na budúce. Toto je časť číslo 2. Čaute.